Zdravím vás, priatelia. Dnes nás chcem pozbudiť Božím slovom ohľadom témy zaopatrenia, keďže to, čo sa deje v dnešných dňoch, sa dotýka našich financií a každý z nás potrebujeme zdroje zaopatrenia pre seba, pre svoju rodinu. A kde tie zdroje nájsť, ako k ním prísť? Pán Ježiš nám dáva jednu veľmi dobrú radu, aby sme sa nebáli, aby sme neboli ustarostení o to, čo budeme jesť, čo budeme piť a čo si oblečieme, pretože je tu ešte Otec nebeský, ktorý sa stará o nebeské vtáctvo, stará sa o ľalie, stará sa o trávu, o prírodu. Prečo by sa nepostaral o tých, ktorí mu dôverujú? Nebuďte teda ustarostení, nehovorte, čo budeme jesť, alebo čo budeme piť, alebo čím sa budeme odievať, lebo všetko toto pohania hľadajú, veď váš Otec nebeský vie, že to všetko potrebujete. Ale hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a všetko toto vám bude pridané. Toto je kľúč, toto je princíp Božieho kráľovstva, že na prvom mieste je Boh, na prvom mieste je Božie kráľovstvo, sú potreby Božieho kráľovstva a potom Boh vie zaopatriť, vie sa postarať o nás. A ja budem smelý a prečítam jeden príbeh proroka Eliáša v čase sucha, v čase hladu, v čase nedostatku. Ho Boh posiela do Sarepty na to, aby ho tam živila jedna chudobná vdova. Zavolal na ňu a povedal: "Prines mi prosím trochu vody v nádobe, nech sa napijem." A keď mu šla priniesť, zavolal za ňou: "Prines mi so sebou aj krajec chleba." Ona však povedala: "Akože žije Hospodín tvoj Boh, nemám nič upečené. Mám iba zahrz múky v hrnci a trochu oleja v krčahu. Práve zbieram zo pár kúskov dreva, idem to pripraviť sebe a svojmu synovi. Keď to zjeme, zomrieme." Na to je Eliáš povedal: "Neboj sa. Choď, urob ako hovoríš, ale urob z toho najprv malý posuch a prines mi ho. Sebe a svojmu synovi urobíš potom. Lebo takto hovorí Hospodín Boh Izraela: z hrnca sa neminie múka, ani z krčaha nebude chýbať olej až do dňa, keď Hospodín zošle na zem dážď." Odišla teda, urobila podľa Eliášovho slova, jedla ona i on i jej domácnosť po tie dni. Múka z hrnca sa nemíňala, ani olej z krčaha nechýbal podľa slova Hospodinovho. Buďme smelí, buďme odvážni a zoberme tento princíp, podporujme Božie dielo, podporujme Boží dom, podporujme cirkev a Boh sa potom postará o nás, postará sa o náš dom, o naše potreby. Takže ak nás chceš podporiť, tak môžeš svoje dary posielať na stránku, ktorá je uvedená tu na dole a za všetky tvoje dary ti ďakujem.